1343. Presne toľko dní sa Ukrajina bráni agresorovi. A vojna stále nie je na konci. Začína sa Reflex, vítajte. Krv, strach, zdevastované mestá aj životy. Vojenský konflikt na Ukrajine vyčerpáva vojakov, ale aj civilistov. Ukrajincom pomáha celá Európa. A veľkú úlohu v rámci pomoci zohrávajú aj dobrovoľnícke organizácie, ktoré im poskytujú humanitárnu pomoc. Rozprávali sme sa so slovenskými dobrovoľníkmi, ktorí sa z Ukrajiny vrátili len nedávno. Opísali nám aj chvíle strachu a napätia, ktoré tam zažili. My sme tentokrát vyrazili do mesta Černihiv a Šostka. Cesta na Ukrajinu nám dáva veľký zmysel, pretože tam chodíme s humanitárnou pomocou. Nielenže do nemocničných prostredí, ale priamo ľuďom aj do ruky. Pripravujeme humanitárnu pomoc v podobe pre maličké detičky, mamičky, ktoré práve narodili sa aj maličké deti. Potom sú to seniori. Ale okrem tej materiálnej humanitárnej pomoci mám pocit, že niekedy dovezeme nádej so sebou. Tam sme naozaj prežili veľmi nepríjemné udalosti, kedy nad nami lietali dróny. Neustále celú noc sme nespali kvôli tomu, že vlastne zneli sirény. Mestá boli zahalené do úplnej tmy. V Černihive je momentálne veľmi silná a ťažká situácia. Každý deň tam útočia dróny, šahid a takisto rakety. 5:30 sa moje oči otvorili tým, že som počul veľkú ránu. A nie jednu, nasledovala ďalšia. Na mesto išlo 7 rakiet, z toho sme niektoré počuli, niektoré boli zostrelené. V priemyselnej oblasti tam bola napadnutá nejaká fabrika, potom tam bola sklad olejov, ktorý veľmi silno horel, uvoľňovali sa tie ropné látky do ovzdušia. Navštívili sme jeden dom, kde zažili priamo útok dronom z nepochopiteľných dôvodov. Vďaka Bohu nikto neprišiel nejak o život, ale mali rozbitého pol domu. Padlo to do záhrady, našli sme tam už len veľký kráter. Tak mašina vražedná. Ľudia, s ktorými sa stretávame, zažívajú panické ataky. Niektorí sa ich naučia ovládať, niektorí s tým nevedia vôbec žiť, musia vyhľadať odbornú pomoc. To, čo nás ešte viac zarazilo, bol ten útok v meste Šostka, kde vlastne dron napadol vlak na nástupišti, na vlakovej stanici, kde bolo zranených a takisto zahynulo veľa civilistov. Boli tam ľudia, ktorí v tom vagóne doslova zaživa uhoreli. Boli tam matky s deťmi, rodiny, ktoré čakali na svoje vlakové pripojenie a boli zasiahnuté tými čerepinami. Je to veľmi silný pohľad, keď vidíte dieťa s matkou, ktoré má zlomenú ruku, má nejaké čerepiny, ktoré ho zasiahli a rôzne iné zranenia mu spôsobili. Je to veľmi smutné, že takéto niečo sa deje aj dnes. Takisto aj v nemocnici všade bola tma a len vlastne niektoré oddelenia a operačné sály fungujú na naftové generátory, ale ináč na oddeleniach nikde elektrika nebola. Prídete do nemocničného zariadenia, kde nemáte vodu a elektriku, tak je to naozaj veľmi smutný pohľad, pretože naozaj môžu ošetrovať najakutnejšie stavy. Tie posiely naozaj zúfalé. Ešte mali vlastne to dno, také tie kovové rošty, paplony neboli oblečené, boli naozaj len takéto špinavé, vankuše špinavé, všetko to bolo naozaj od krvi, od moču. Infúzne stojany naozaj v dezoláte. Odovzdali sme tam humanitárnu pomoc v podobe postelí zdravotníckych, postele na chirurgické oddelenia, postele na áro, inkubátory. Dáva nám to zmysel a pokračovať stále budeme. Keď zažijete tú atmosféru ľudí, ktorí majú slzy v očiach a ďakujú vám, tak myslím, že to je asi tá najväčšia odmena za celú tú prácu.